Nasledujúca téma osloví hlavne mamičky, ale možno prekvapí aj vás, ktorí máte deti alebo odrastené, alebo ešte len plánované. Ideme totiž masírovať bábätka. Odborníčka nám povie, na čo je to dobré a hlavne ako to máme robiť. Ivan Janda už má dieťa odrastené, ale možno si spomenie na časy, keď bola ešte jeho dcéra maličká. Spomeniem si, ale na masírovanie na to som asi nikdy nenabral dosť odvahy. Jana Bobulová zo Slovenskej asociácie masáže dojčiat, vítajte. Dobrý deň. Prečo vôbec máme bábätka masírovať? A možno hneď povedzme, o akých bábätkách hovoríme, akých starých? Hovoríme o bábätkách hneď po narodení až do puberty. Takže o deťoch všetkého veku. S masážou sa môže začať hneď od narodenia. A to, že masáž má svoje miesto vo výchove alebo v starostlivosti o dieťa, hovoria jednak tradície vo mnohých kultúrach a v dnešnej dobe v modernej spoločnosti je výskum. Ja si spomeniem na to pred 15 rokmi a viem, že mne tá moja dcéra pripadala neuveriteľne krehká. Ako mal som čo robiť, aby som ju držal, zvládol som všetko, ale na masírovanie, no neviem. Masáž, ak to vykonáva rodič, je veľmi jemná. Je to jemná masáž, určite mu neuškodíte. Práve výhodou toho dotyku je to, že spoznávate to svoje dieťatko už od narodenia. Dokážete s ním komunikovať cez ten dotyk. Dieťatko, okrem toho, že mu stimulujete rôzne vitálne funkcie a to, aby mu dobre prospievalo, že mu dokážete pomôcť s bolestiami, aby lepšie rástlo, čo vlastne pomáha rodičom podľa mňa aj v tom sebavedomí, v starostlivosti o svoje vlastné dieťa, tak mu pomôžete lepšie zrelaxovať, pomôžete mu uvoľniť tú bolesť, ako som už spomínala. Takže ja si myslím, že určite mu neublížite, báť sa toho netreba. Predstavujem si masírovanie brúška. To mi príde také, že pomáhame pri trávení. Je to tak? Áno, presne tak. Pri masáži pomáhate pri trávení, pomáhame od bolesti a hlavne veľký strašiak veľa rodičov kolika. Takže aj na koliku je to veľmi, veľmi dobré a účinné. Kto by mal masírovať bábätko? Hneď rovno mama? Vycíti to nejak sebe alebo potrebuje nejakú odbornú pomoc? Ideálne, ak masírujú rodičia, hlavne ak začne mama, pretože masážou sa podporuje aj citová väzba. Je to prostriedok okrem kojenia. Ideálne je fakt, ak začnú masáž praktizovať aj mamičky, ktoré nerodili prirodzeným spôsobom a tým pádom chýba tam to spojenie, to správne napojenie na bábätko. Samozrejme pomáha aj otcom, pretože otcovia v tom prvom roku života nevedia, ako by si našli ten správny vzťah k svojmu dieťatku alebo čo si s ním počať, pretože masáž je aj forma hry, komunikácie a myslím si, že objavia v tom niečo nové, v tom batolatku. Dokážeme sami vycítiť, že toto už je príliš silný pohyb, toto je príliš veľa, toto je zase málo? Áno, ako som povedala, tým, že to je komunikácia, to dieťatko vám dáva samé najavo, čo mu je ešte príjemné a čo mu nie je príjemné a vlastne aj rodičia tým pádom spoznajú, že to ich dieťa vie komunikovať úplne od narodenia, že ono dá mimikou, pohybom, čímkoľvek vám dá najavo, že už to preháňate alebo že nemá chuť. A preto je veľmi dôležité začať masírovať iba vtedy, ak to dieťatko je na to pripravené psychicky. A to, keď sa rodič naučí správne komunikovať so svojím dieťatkom, pozná ten správny moment, kedy masírovať. Človek by si niekedy povedal, že už aj takéto hladkanie môže byť vlastne formou masáže. Je to určite aj forma masáže, určite pomáha aj pri tej citovej väzbe, ale len keď sa naučíte správne hmaty, tak dokážete vlastne, naučíte sa ošetrujúci dotyk. To znamená, že dotyk, ktorý už pomáha nervovej sústave, cirkulácii, svalom a tak ďalej. Tak to mi povedzte, viem, že existuje literatúra k tomu, vieme sa z knížiek naučiť, alebo potrebujeme odborníka, ktorý nás naučí, že toto už nie je také obyčajné obchytkávanie bábätka, ale že tu už masírujeme. Ideálne je, ak sa prihlásite na kurz, ktorý vedie aj certifikovaný inštruktor, ktorý ovláda všetky tieto hmaty, vie ich správne naučiť a viac menej tých rodičov vedie k tomu, aby správne počúvali to dieťatko, aby tam nedošlo k tomu zlému pochopeniu, kedy masírovať a ako masírovať. Takže v tomto smere je určite vhodné, ak by ste si našli certifikovaného inštruktora. Ja osobne používam program organizácie IIEM, čo je Medzinárodná organizácia masáže dojčiat. A tento program bol vyvinutý už koncom 70. rokov. Vyvinula ho Američanka Vima McClure a spojila indickú, švédsku masáž, jogu a reflexológiu. Adi?
Kedy je ideálny čas na to masírovanie, napríklad večer pred alebo po kúpaní, alebo robiť tak priebežne cez deň sem tam trošičku? Ako je to najideálnejšie? Je to vlastne veľmi individuálne. Závisí od toho, aký majú rodičia denný program, aké je to dieťatko. A vekom sa to asi aj mení. Niekedy je dobre začať večer pred spaním, aby sme ho ukludnili. Niekedy sa vám to stane, že to dieťatko trocha podrastie a už mu to večer nevyhovuje. Takže to si tí rodičia už potom vedia zistiť ten správny čas sami. Sú miesta na tele dieťatka, ktoré sa nesmú masírovať? Je niečo ako tabu? Je to, keď je to miesto zranené, alebo keď to dieťa vyslovene odmieta, aby ste to nemasírovali, tak vtedy to určite nie je vhodné. Masáž nikdy nevykonávame na silu. A hlavne nie takúto masáž, lebo teraz nehovoríme o masáži, ktorú podporujú fyzioterapeuti, kde je to už veľmi terapeutické. V tomto zmysle, keďže chceme vyvolať, alebo chceme vytvoriť správnu citovú väzbu, tak to dieťa nikdy neznásilňujeme. Potrebujeme masážne emulzie, alebo krémy, alebo zvlhčiť si ruky, alebo to robíme? Masíruje sa olejom. Ideálne, ak je to prírodný olej, zastudená lisovaný, nejaký 100%. My používame slnečnicový olej, čo je niekedy prekvapivé, lebo vnímame ho, že to je olej iba na varenie. Ale ak je kvalitný tento olej, tak je dobrý aj na pokožku. Určite dieťatku neublíži a ak nie je aromatizovaný ten olej, tak si myslím, že podporuje to, aby to dieťatko cítilo mamu, jej vôňu a v tých prvých mesiacoch života na to, aby sa cítilo bezpečne, to potrebuje. Takže. Ako je to s masážami v prípade chorých alebo handicapovaných detí? Tam je to, v takomto prípade je veľmi veľa výskumov o tom, to by som rodičov odporúčala, ak majú nejaké choré dieťa alebo handicapované, aby si našli výskum, prípadne sa spojili s nejakou inštruktorkou, ktorá im poradí, ale určite táto masáž má aj terapeutické účinky pre takéto deti, je to vysoko odporúčané. Lenže tam už je nutné byť opatrný a zvážiť si, čo urobíme. A tam sú aj špeciálne potom cviky alebo špeciálne druhy masáže? A fyzioterapeuti odporúčajú tie špeciálne a my učíme stále tú jednu celotelovú masáž, ktorá je vhodná pre zdravie ako pre choré deti, pokiaľ nemajú nejaké vážne obmedzenia. Takže. Teraz pardon, že skáčem do reči. Časté sú tie nožičky, že tam vlastne tí terapeuti odporúčajú jeden druh masáže. Nejde to proti sebe? Jedna masáž, ktorú nás naučí zdravotná sestra a druhá masáž, ktorú odporúčate vy? Ak sa to masíruje takto, tak to si treba samozrejme prediskutovať s fyzioterapeutom a nikdy sa tieto masáže nemajú spájať. To znamená, ak chcem robiť celotelovú masáž a chcem ju robiť ako prevenciu alebo ako stimulačnú masáž, tak si ju robím v inom čase, ako robím tú terapeutickú. A hovoríte aj v puberte? Akože potom to vlastne ide celý čas a ten jeden typ masáže, ktorý začneme na bábätku, budeme robiť aj na pubertálnej cere. Keď pokračujete v masáži, to dieťa si na to zvykne, je to ako aj dospelý vie. Ak je tá masáž príjemná, tak to dieťa si ju začne pýtať. A prečo hovorím do puberty? Lebo ja to vnímam ako krásny čas strávený s dieťaťom, kedy sa môžete veľmi zaujímavé veci dozvedieť od toho dieťaťa. Pokiaľ si k ním vytvoríte takúto intimitu správnu, ako má byť zdravú, tak ja osobne si myslím, že to rodičia ocenia, keď vydržia masírovať dieťa až do puberty. Neviem, že to musia robiť dennodenne, ale je to veľmi pekná a spoločná aktivita. Musím povedať, že mňa ste presvedčili. Dúfam, že aj našich ďalších divákov. Jana Bobulová zo Slovenskej asociácie masáže dojčiat. Ďakujem.